Pekný deň všetkým. Ako isto viete, už o pár dní sa chystáme na jarmok, vôbec poprvýkrát od založenia nášho e-shopu. Pre tých, ktorí neviete, tak bude to v sobotu 24. júna v Moravskom Svetom Jáne od 7 hodiny ráno do nejakej povedzme 1-2 po obede. No a týmto spôsobom by som vám chcela priblížiť, že čo sme si pre vás na jarmok pripravili. Takže v prvom rade bude tam veľké množstvo obliečok a takisto aj plachiet, ktoré môžete vidieť aj v ponuke nášho e-shopu, ale veľmi radi by sme vám ich ukázali aj naživo, aby ste sa mohli presvedčiť sami o tom, ako vyzerajú a ako majú kvalitu. A pokiaľ si priamo na jarmoku niečo od nás zakúpite, respektíve sa prihlásite na odber newslettera, tak automaticky od nás dostanete kupón na zľavu 10 €, ktorý môžete využiť následne pri kúpe ďalšieho tovaru cez náš e-shop. No a keďže sme na jarmoku, tak samozrejme vás pohostíme aj nejakými domácimi koláčikmi. Tešíme sa na vás!